tep? Nepravidelný. Klak. Klesá. Stále klesá. To čerta. Musíme niečo spraviť. Inak mi tu starý dobrý Bühler umrie. Vy pacienta poznáte, doktor Fleming? Je to môj priateľ. Veľmi dobrý priateľ. Z akou diagnózou ho priviezli? Všetky príznaky zápalu mozgových blán. Nasadili ste sulfonamidy? Nasadil. Predbežne nič nezaberá. Vidím. Tak potom je stav pacienta veľmi vážny. Kritický. Ak niečo nespravíme, tento človek nám tu umrie. Čo chcete urobiť? Stále rozmýšľam. Volal som už Florimu, ale nezastihol som ho. Florimu? Vy by ste chceli... Nie inej možnosti. Ale... Keby mi Flori mohol poskytnúť trochu penicilínu. Ja viem, má ho ešte málo a potrebuje ho predovšetkým na výskumné ciele, ale na čo som vynašiel liek, keď ho nemôžem sám aplikovať? Váš penicilín budí všeobecne veľké očakávania, lenže... Žiaľ, nemáme skúsenosti s jeho nasadením. Všetky skúšky nasvedčujú, že to bude raz radikálny prostriedok proti zápalom. Ja som o tom 100% presvedčený. Lenže v tomto prípade ide o ľudský život. Ak nepoužijem svoj liek, tento človek sa nedožije zajtrajška. Ale predsa len... A ako by ste mu chceli penicilín podávať? Akým spôsobom? To ešte neviem. Ale niečo musím spraviť. Fleming, kam utekáte? Musím telefonovať Florimu. Tu doktor Fleming. Pán Flori, ako to vyzerá s výrobou? Penicilínu? No, musím vám gratulovať. Máme výborné výsledky a ukazuje sa... Prepáčte, pán Flori, mal by som k vám veľkú prosbu. Vyslovte ju. Máme tu v nemocnici St. Mary taký jeden prípad. Umiera mi pod rukami istý človek. Človek, ktorý mi je dobrým priateľom. Nemôže mu pomôcť. Nijako. Zaprisahám vás, doktor Flori. Prepuste mi niekoľko tisíc jednotiek penicilínu. Viete veľmi dobre, že to nemôžem. Ale veď ten liek som ja objavil. Vynašiel. Mám svoje predpisy. Liek treba najprv dôkladne overiť. A nechápete, že toto je jediná možnosť? Zápal mozgových blán. Všetky dotrajšie lieky zlyhali. Môj priateľ umiera. Pozrite, my sme si predsa vždy dobre rozumeli. Mám k vám plnú dôveru. Zveril som vám výrobu penicilínu vo veľkom... To všetko je pravda, ale... Mám predsa právo, aby som dostal možnosť sám aplikovať svoj liek. Sám vlastnými rukami. Ale lekárska zodpovednosť... Zodpovednosť preberám sám. Ide o môjho priateľa. Rozumiete? Zodpovednosť vlastne nie je nejaká. Ak sa nepokúsime i hneď nasadiť penicilín, môj priateľ zomrie. Tak, ako umierajú na komplikácie vyvolané zápalovými procesmi tisíce ľudí. Všetky doterajšie výsledky potvrdili, že môj liek je účinný a neškodný, takže... Vy ho naozaj chcete sám vyskúšať, doktor Fleming? Pochopte ma. Tu nejde o ctižiadosť vedca. Ide o záchranu človeka, dobrého priateľa. Všetky ostatné prostriedky už zlíhali. Tak čo mám robiť? Poskytnem vám potrebné množstvo penicilínu, doktor Fleming. Hneď vám ho pošlem. Kedy môže byť penicilín tu? Odvážim sa ho aplikovať? A ako? Neroztrasú sa mi ruky, keď ho poprvý raz použijem. Pokoj, Alek, pokoj. Už som sa rozhodol. Inej možnosti záchrany nie. V ľudskom živote vždy prichádzajú chvíle, keď sa treba rozhodnúť.
Naučil ma to otec ešte, keď som bol maličký. Tak, Elek pôjde od jesene do školy. Ach, môj malý Elek, tak už aj na teba došlo. Chudáčik. Ale nemusíš ho ľutovať, mama. Sme chudobní ľudia. Jediné, čo môžeme tvojmu miláčikovi dať do života, je riadne vzdelanie. Elek môj, budeš musieť chodiť tou strašnou cestou do školy, tak ďaleko. A ty si ešte taký malý. No už cesta nie je najlepšia, to je pravda. Ale keď to dokázali ostatné naše deti, tak... Elek je bystrý chlapec, čo? Desí ma ten starý most. A čo? Na tom prikliatom moste nie da ani zábradlia. Nebuď taká úzkostlivá na svojho miláčika, no. Aspoň sa naučí, že v živote sa má spoliehať len na seba. A od rieky do školy je to vlastne už len kúsok. Pekný kúsok. 3 kilometre každý deň, v čase i v nečase. Nenariekaj, mama. Mamička, ja to dokážem. No vidíš. Nemusíš sa vôbec báť. Ako môžeš vedieť, čo dokážeš, syn môj milovaný. Ach, Bože môj. Čo sa dá robiť do tej školy, raz musíš ísť. Všetky moje deti budú chodiť riadne do školy. Tu na Majeri ostane gazdovať Hjúk, lebo je najstarší. A ostatní musia ísť za chlebom do mesta. Také sú u nás poriadky, mama. Aj Elek bude musieť? A ako inakšie? Na živobytie si môže zarobiť len v meste. A tam je človek bez vzdelania stratený. Mama, a keď budem chodiť do školy, dostanem aj topánky? Ale čo, a topánky, pozrime sa, kým je pekne, môžeš chodiť aj bosý. Bude sa hanbiť. A predtým, mama, prosím ťa. V našej škole je z 15 žiakov 9 Flemingovcov a ostatní sú nám bratanci, tak čo? Neboj sa, Elek, len čo začne pršať, kúpim ti topánky. Ozajstné na šnurovanie. Ale musíš mi slúbiť, že ak ich nebudeš bezpodmienečne potrebovať, budeš ich nosiť previazané okolo hrdla, dobre? Samozrejme, mamička. Budeš musieť dávať dobrý pozor, aby si nezablúdil, keď prídu fujavice. Našim chlapcom sa to veru prihodilo. Oh, aký strach som ja tu prežívala. Babské úzkosti. Vždy sme ich nakoniec našli. Neboj sa, Elek môj. Keď udrú mrazy, budem ti dávať vždy 2 pečené zemiaky. Po ceste si na nich môžeš ohrievať ruky. A keď prídeš do školy, môžeš ich zjesť. Zima. Vidíte, aké nám mráz vyčaril krásne kvety na oblokoch našej učebne? Dnes si budeme niečo rozprávať o tom, ako sme sem vlastne prišli. Kde sme sa tu vzali? Čo sme vlastne za národ? My, Škóti. Dobre ma počúvajte. Škóti nie sú Angličania. Zapamätajte si to dobre. Často sme Británii vládli práve my. Škótsko dalo Anglicku mnoho svojich najlepších mužov. Ale viete vy vôbec, ako vznikol škótsky národ? Škótsky národ je zmesou bojovných Keltov, napíšte Keltov s veľkým K, ktorí prišli z Írska a Walesu, ale aj Angličanov, Germánov a Flámov. My sme vlastne takí pomiešanci. Správne, sme pomiešaní. Ale čo myslíte? Sme národ bohatý či chudobný? Myslím, pani učiteľka, že skôr chudobný. Veľmi správne, Elek. Sme chudobní. A prečo? Lebo žijeme v krajine, kde nie je veľa úrodnej pôdy. Máme aj nedostatok prírodného bohatstva, ale aj málo ciest, dopravných prostriedkov a navyše... U nás panuje veľmi drsné podnebie. Ale chudoba sa u nás spája s prísnosťou mravov. To má aj niektoré výhody. Práve takéto spojenie vytvára ľudí, čo už niečo vydržia. Napíšte si, Škóti sú ľudia tvrdí, statoční a odvážni. Áno, odvážni a vytrvalí. Máte všetci? Ale ja som počul, pani učiteľka, ohovárajú nás. Vraj sme lakomý národ. To nie je pravda. Hneď vám to vysvetlím. Pozrite, u nás je taký zvyk, že roľnícky majetok získava po otcovi vždy len jeho prvorodený syn.
To je múdre pravidlo, aby sa majetky zbytočne nedrobili. Ostatní synovia musia odísť, zarábať si v meste. To poznáte aj sami. Tak to bývalo a tak to je. Lenže vo veľkých mestách žijú mladí Škóti vždy veľmi utiahnuto. Často sa musia tvrdo prebíjať životom a vyžiť zo zásob, čo si priniesli v tanistre na pleci z domu. Majú tam ovsenú múku, trochu slaniny, hrach a fazuľu. Lenže práve takéto tvrdé detstvo ich naučilo odriekaniu a poriadnej práci. A naučilo ich aj vážiť si hodnoty, peniaze. Mnohí z nich dosiahli dobré postavenie i vážnosť, ale museli sa k nemu prepracovať prácou vlastných rúk. Poznali, aká je cena peňazí. Bohatší Angličania nás, samozrejme, začali ohovárať, ale často len zo závisti. Vytvorili poveru, vraj sme lakomí. Ale pravda je iná. Pamätajte si, nikdy sa nemusíte hanbiť, že ste Škóti. Skôr naopak. Ale na čo môžeme byť hrdí? Správna otázka, Alec Fleming. Ja myslím, že ani nie na naše gajdy, ani na naše sukne. To je sviatočný kroj. Ale môžeme a musíme byť hrdí na to, že naši muži boli vždy statoční bojovníci, výborní vojaci, chlapi, čo vždy čestne držali slovo. Náš škótsky národ má slávne dejiny. Chodil som do školy. Nebolo to ľahké ani jednoduché, najmä v zime. Zimy bývali tuhé. Vetry od Atlantiku česali kopce. Po cestách často nafúkalo vysokánske závie. Keď sa vietor menil na výkrycu, prišli fujavice. Niekedy sme museli už za svitania von hľadať barane, ktoré nám zafúkalo. Hľadať žlté fľaky na snehu. Tá farba sa vytvárala ich dýchaním. Podľa nich sme ich vždy našli, aj pod snehom. Bolo ich treba vyťahovať, zohrievať. Chodil som do jednotriedky, ale popri škole sme už mali aj iné povinnosti. Vždy som však mal rád ovce. Strihať ovce, to bola vtedy veľmi ťažká práca. Ale pre nás deti aj sviatok. Pracovalo sa spoločne. Z jedného gazdovstva sme chodili na druhé, susedia si všetci pomáhali. 7-8 chlapov strihalo, ďalší priháňali jahňance, iní viazali na strihanú vlnu do balov. Neraz som bol strihačom, ale pomáhal som aj chytať zvieratá, držať. Čo prišlo? Bola to tvrdá robota. Keď sme skončili, padali sme niekedy od námahy. Ale súčasne to bola aj ohromná zábava nad všetky iné. Máme dnes krásny deň. Tak čo budeme robiť? Najradšej by ste vybehli von do prírody, však? Áno! Viem. A ja by som šla hneď do polia na lúky. A rozprávali by sme sa o rastlinách, zvieratách. Lenže dnes to nejde. Nemôžeme. Už je jar a my sme ešte nemali inšpekciu. To znamená, že pán inšpektor musí zavítať každú chvíľu. Viete, že je to veľmi prísny pán z mesta. Ten by sa asi čudoval, keby našiel v čase vyučovania triedu celkom prázdnu. Pani učiteľka, môžem niečo povedať? Samozrejme, Alec. Myslím, že by sme mohli ísť von, aj keď čakáme inšpekciu. Pán inšpektor by pre takúto vec asi nemal veľa pochopenia. Viem, ale aj tak by to šlo. A ako? Páni inšpektori k nám chodia na koči. Vedie sem jediná cesta. Keby sme išli dolu, do údolia, museli by sme koč na kamenistej ceste počuť už zďaleka. Máš pravdu. Vozy koňa počuť naozaj ďaleko. Cesta vedie okolo lesíka veľkým oblúkom. My môžeme vybehnúť rovno hore svahom. Naskáčeme do triedy na opačnej strane, hoci oknom, a pán inšpektor nemôže vidieť nič. Elek, ty si fiškus. Vidí sa mi, že z teba niečo bude. Niekam to v živote dotiahneš. No dobre, viete čo, žiaci? Keď je vonku tak nádherne, skúsime to. Hurá!
Takže vám môžem vysloviť svoju úplnú spokojnosť, slečna Stirlingová. Inšpekcia dopadla výborne. Musíte mať naozaj rada svoje povolanie, keď ste sa podujali pracovať na jednotriedke v takomto zapadnutom kúte. Ďakujem, pán inšpektor. Mám svoju prácu skutočne rada. Čítanie, rátanie, dejiny, to všetko ide vašim žiakom dobre. Ale v prírodných vedách ten chlapec, akože sa volá? Fleming. Alexander Fleming. No ten priam vyniká. Ako ste to dokázali? Často chodím so žiakmi do prírody. On sa vie dívať. Veľmi dobre pozoruje všetko. Veľmi správne, veľmi správne. Nuž, priznám sa, slečná učiteľka, dnes je vonku tak krásne. Nuž, myslel som si, že hádam v triede ani nikoho nenájdem. Možno by som to aj vedel pochopiť. Ale prídem sem a v triede plný počet žiakov, priam rozhorúčených láskou k vede, tichých ako pena a všetci vás oddane počúvajú. Som naozaj veľmi spokojný, slečna Stirlingová. A nezabudnem o svojom dobrom dojme referovať na patričných miestach. Boli to krásne časy. Len neskoršie, keď som bol už starší, som poznal, že to najlepšie zo svojej výchovy som vlastne získal tam, v malej vidieckej škole, kde som sa naučil samostatne objavovať svet, pracovať. Doma sme nikdy nemali peniaze na hračky. Museli sme sa zabaviť sami. Mestský chlapec sa musí učiť z kníh. Knihou nášho detstva bola príroda. Čo sa ti stalo? Krvácaš. Ale to nič. Nechajte, mamička. Čo je? Dostal si po nose? Vari ste sa bili? Naozaj nie, tatko. Celý si doriadený, ukáž. To sa musí umyť. Ako si k tomu prišiel? Ešte ráno. V Larveli. Cestou do školy. No nevravela som. Chodiť dennodenne 6 kilometrov tá a 6 kilometrov nazad je na takého malého chlapca priveľa. Nezbadala si, že z malého chlapca je už chalan? Hovor konečne, Elek, čo sa stalo? Zrazil som sa s Fredom Jacksonom. Náhodou. No, bežal som popri múre. A za rohom sme sa zrazili. On mi hlavou do nosa. Počkaj, drž, umiem ti ho. Čo je? No, čo je? Hádam sa nám nerozsýpeš, taký chlap. Veď má celkom prebitý nos. Bolí to však? Dosť. Nože, ukáž. Ukáž. Fíha. Veď ty máš asi zlomenú chrupavku, chlapče. Treba si ísť k doktorovi hneď. Ale mama, to nič nie je. Ako to, že nie? Chlapče môj, máš nos celkom nakrivo. No, to je asi len spuchnuté. Prosím ťa, veď je v tvári celý premenený. Elek, synáčik môj milovaný, ale my ťa doriadili. Máme tu niekde po ruke zrkadlo? Tu máš, syn môj. No len sa pozri, ako vyzeráš. Nie je to strašné? Máš nos ako dáky boxer. Už sa aj oblieka, ideme k doktorovi. Nech to stojí, čo to stojí. Ale prečo, mama? Náhodou, mne sa to takto páči. Máš nos celkom nakrivo. Myslím si, že nemám nos o nič horší ako predtým. Nepôjdem nikam. Tatko, počuješ? Čo? Pozri na ňo a povedz mu. Musíme predsa hneď ísť k doktorovi. A prečo, mama? No, keď sa Elekovi takýto nos páči, tak si ho má, nie? Aj mi taký trochu krivý ostal. Ale mňa to vôbec nemrzelo. Prešlo pár ročkov, vychodil som jednotriedku. A po rozlúčke s prvou učiteľkou, na ktorú nikdy nezabudnem, začal som chodiť do školy v Kilmarnocku. To znamenalo kráčať každú sobotu a nedeľu rovných 10 kilometrov na stanicu v New Mayone. Mama nado mnou bedákala, ale zvykla si a trochu bola na mňa aj pyšná, lebo som sa neučil najhoršie.
Tom už, chvála Bohu, doštudoval. Vyučil sa za očného lekára a zdá sa, že sa mu dobre darí. John sa učí u neho za optika. Elek, ty už budeš mať onedlho 14. Pôjdeš za nimi. V poriadku, tatko. Cítim, že už veľmi nevládzem. Asi som príliš starý a chorý. Ale nie, nerozprávajte tak. Pravda je pravda. Jednoducho prišiel čas, aby si sa vybral za Tomom. A že sa ja utrápim, ak tu ostanem sama, na to nikto nepomyslí. Nenariekaj, mama, nenariekaj. Tvoje miesto je tu na gazdovstve. Kým sa Hugh neožení, musíš byť tu a budeš naďalej robiť svoje výborné syry, ktoré sa tak dobre predávajú. Iba tak môžeme podporovať naše deti v meste. Prečo musia všetci štyria moji synovia žiť v Londýne? Budú štyria. Môžu si aspoň pomáhať. Čo ty vieš? Kto sa tam bude o nich starať? Kto im navarí, kto im operie, kto im povedie domácnosť? Predsa Mary. Mary? Ó, aj tu mi chceš zobrať. Nepláč, mama. Nepláč. Musí to byť. Taký je už život. Množstvo ľudí. Netušil som, že Londýn je taký veľký. Vidíš, braček, Londýn je naozaj centrom britskej ríše. Som rád, že som tu. Ale povedz, Tom, prečo ma vodíš na takéto prechádzky? Chcem, aby si dokonale spoznal mesto, v ktorom pracujeme. Vieš čo? Teraz sa zvezieme omnibus. Ale pôjdeme až hore na strechu. Poď. Dobre. No, ale prečo až na strechu? Odtiaľ všetko uvidíš najlepšie. Dovolíte, prosím. Dovolíte. Ďakujem. Ďakujem. Dovolíte, prosím. Dovolíte. Ďakujem vám. Stoj, keď ti vravím, ty dromedár vycivený, kúbil nešťastná. Nemáš oči? No, kam dnes? Najprv k Westminsteru. Cestou nazad si dôkladne prezrieme hrad a nakoniec niektorú obrazárňu. Hradu jeden lenivý, kam zasťaháš, hebe, to je možné. Ten náš kočiš ale vie nadávať. Radosť ho počúvať. Prosím? No, títo kočiši, to sú naozajstné deti veľkomesta. Ich rieč je neobyčajne šťavnatá, ale myslím, že aj výrazná. Ty lenochod nepodarený, kam si dal za oči? Stoj, preca! Skoro sme sa zrazili s tou dvojkolesovou bríčkou. Taká drožka, kde kočiš sedí vzadu, sa volá Hansom Cat. Áno, viem, Hansom Cat. Elek, povedz. Stále ma prekvapuje, čo ty už všetko vieš. Kde si sa to naučil? V tej Polytechnic School? Aj tam. Ale ja sa usilujem dívať, pozorovať. Ak niečo neviem, opýtam sa. Viem si veci zapamätať. A vieš aj premýšľať. Pamätáš, ako si nás učil, ako premýšľa králik? Do ktorej triedy vlastne chodíš? Teraz do štvrtej. A predstav si, som tam najmladší. Ako to, že už do štvrtej? Prišiel si do Londýna len túto jeseň. Najprv ma zaradili do prvej, ale už o 2 týždne ma preradili vyššie. O celé 3 triedy. A doma si o tom nepovedal ani slovíčko. Myslel som, že je to normálne. Má to jedna škreda, ja ti ukážem. A páči sa ti v škole? Ak mám pravdu povedať, ani nie. Je tam plno chlapcov, čo sa mi vysmievajú. Vysmievajú tebe? A prečo? Už nemám správny prízvuk. Škótske vplyvy. Oni ti to hneď rozpoznajú. No nič. Našťastie, Angličania sú v podstate znášanliví.
časom začnú uznávať za normálnych ľudí aj tých, čo sa narodili mimo Anglicka. Republiky, kde si na južnom konci Afriky. Naučíme ich poriadku. Treba tomu Kriegerovi ukázať, čo je Británia a čo sú búry. Lenže vojna nebude taká prechádzka, ako táto vojenská paráda robí. No, pravda. Ty musíš mať vždy inakší názor. Ja sa len snažím triezvo uvažovať. Nech žije kráľovná Viktória! Hurá! Robi, musíš tak kričať? Musím, lebo som nadšený. Ja nie som taký cencúr ako ty. Ja som sa už rozhodol. Rozhodol? Prihlásim sa ako dobrovoľník. Ty nie? Takú vec si treba náležite rozmyslieť. Prijímajú dobrovoľníkov. A my máme aj svoj, škótsky pluk. Prihlásiš sa, El? Som ti povedal, že takáto vec sa musí dobre rozmyslieť. A čo nad tým treba rozmýšľať? Keď vlast volá, treba ísť. A hoci aj život obetovať. Už som sa tam bol pozrieť. To ešte nie je vojenská služba, len príprava. Spájajú tam vojenský život s takým, klubovým. Chodia pravidelne pochodovať, cvičiť, učia sa strieľať. Možno už majú dosť dobrovoľníkov. Si nemožný, El. Doslova nemožný. El! Robi! To je predsa Tom. El! Tom! Robi! Čo som sa vás nahľadal? Až potom mi zišlo na um, že by ste mohli byť tu. Čo sa stalo? Si celý bledý. Prišiel líst od matky. Čo sa stalo? Otec zomiera. Náš otec. Môžem ho? Bratia, i hneď musíme domov. Otec. Ako viete, vďaka Pánu Bohu darí sa nám vcelku dobre. Sami vidíte, presťahoval som sa sem do tohto veľkého domu na Harley Street, kde bude konečne dosť miesta pre každého. Dobre si spravil Tom, že si kúpil veľký dom a v takej vznešenej štvrti. Nuž áno, bývajú tu väčšinou len doktori, čo majú akosi úspech. Ja som existenčne slušne zabezpečený. John má dobré výnosné zamestnanie ako optik a Robert sa pri ňom úspešne zaúča. Mary sa nám už vydala, Hugh vedie gazdovstvo, no a mamu sme presťahovali sem. Grace jej pomáha. Rodina je vcelku na poriadku a to je veľmi dôležité. Áno, to je pravda. Ale preto si nás asi nezvolával však? Nie. Jeden člen našej rodiny nemá ešte zabezpečenú budúcnosť. Ostáva nám vyriešiť otázku, čo spraviť s Elekom. Ó, Elek, miláčik môj. Veď ja si vôbec nesťažujem. Mám celkom dobré zamestnanie. Viem o tom, viem. Lenže ja si myslím, že ťa je škoda za obyčajného úradníka. Ty máš naviac. Áno, áno, samozrejme. Elek je z vás všetkých najnadanejší. Myslím, že máš pravdu, mama. Elek sa ako úradník American Lines nemá zle. Ale toto jeho povolanie nemá budúcnosť. A zdá sa mi, že ani Elek sám nie je nejako zvlášť nadšený. A aké máš plány, Tom? Čo by mal Elek robiť? Myslím, že by mal ísť študovať. Áno, áno, iste. Že je to správne.
Ja som si to myslela od prvého okamihu, keď som poznala, aký je Elek bystrý a hlbavý, ako rád číta. Lenže čo by študoval? Nuž hádam medicínu. Teraz? Oh. Keď už bol 3 roky v zamestnaní. Zvolal som vás všetkých, aby sme sa poradili. Stala sa totiž taká nečakaná vec. Ako viete, nedávno nám umrel strýko John. Prežil celý svoj život ako starý mládenec na Maerilau Plowland. A včera prišlo zo súdu oznámenie, že celý svoj majetok odkázal nám. Nám, teda bratom a sestrám Flemingovcom. Každý z nás dostane po osminke z tohto dedičstva. Chudák strýko John. Vždy bol sám, zodral sa v práci. Koľko je toho dedičstva? Je to veľa peňazí? Osmina činí 240 libier šterlingov. Nie je to veľa, ale ani málo. Odporúčal by som Elekovi, aby hneď zanechal svoje zamestnanie a aby tieto peniaze venoval na štúdium lekárstva. On je šikovný. Pri troche skromnosti by sa s tým dalo vystačiť. Ja mu vypomôžem svojim dielom. A ja? Ja by som to rád skúsil. Dobre. Vedel som to. A predpokladajme, že to vyjde. Na ktorú školu by si sa šiel potom zapísať? Hádam, aby si to mal čo najbližšie k domu. Alebo máš niekde nejakých známych priateľov? Tak momentálne naozaj neviem. Porozmýšľaj, Elek. Kde by sa ti najviac páčilo? Už čo? Raz som hral vodné polo proti študentom z nemocnice St. Mary. Boli dobrý fakt. Tak skúsim to tam. Vyhrali sme. Hral si dobre. Robil som, čo sa dalo. Ale ten posledný gól bol ohromný. Čakal si, kým brankár vyskočí? Počkal som, kým bude padať. To ťa naučí každý tréner. Nič na tom nie je. Vieš, El, kým si neprišiel do nemocnice St. Mary, bol som tu široko ďaleko najlepším študentom ja. Ešte stále si, nie? Veru, nie. Ty si už lepší v učení aj v športe. Ale prehánaš to. Jedno stále nechápem. Nehnevaj sa, ale predsa len mám dojem, že moje vzdelanie bolo dôkladnejšie. A ty si teraz vo všetkých predmetoch najlepší. Je jednoducho múdrejší. Netarajte, lebo sa začnem červenať. Iba nie, ale ty vieš o niečo viac. Všímam si ťa, nikdy nespravíš nič zbytočné. Dokážeš si vždy vybrať z kníh a príručiek to najpodstatnejšie. Jednoducho si genius. Áno, prestance. Prečo to tajiť? Dokonca sa priznám, že som na teba žiarlil. Ale už ma to prešlo. Prezraď tajomstvo svojho úspechu, El. Nič na tom nie je. Pozorne sledujem prednášky a snažím sa spoznať spôsoby našich profesorov i charakter. Nebrav. Takže nakoniec dokážeš odhadnúť, akú otázku dostaneš pri skúšaní? No, niekedy sa mi to podarí. El je svojho druhu zázrak. Už ti nezávidím. Uznávam, že si jednoducho lepší. To som rád. Pozri. Kto má trochu Filipa a solidné znalosti základných, rozhodujúcich poučiek, dokáže aj pred najprísnejším profesorom vymyslieť vždy nejakú priateľnú odpoveď. Keby som to ja dokázala. Ty aj štúdium berieš ako šport. Šport a štúdium majú veľa spoločného. Aj tam musí človek predovšetkým prísť na základ, jadro, odhaliť ho. Možno máš pravdu. Keď ťa tak pozorujem, mám dojem, ako by si sa ani nejako zvlášť nenamáhal. Ako by si sa len hral. Práve. Teraz spravíš hravo skúšky na chirurgiu a... Ale Kenneth, nemusíš sa báť. Ja by som povedala, že chirurgia nášho Fleminga ani tak veľmi nepriťahuje. Bravo, Fleming! Dobre, Fleming! Dobre, si dobrý! Čaj, mama. Nie, ďakujem, Elek. Neustávaj sa. Dúfam, že ťa tie kríže prestali bolieť. Môžeš ma vysmiať, ale keď vás tu všetkých vidím okolo seba, spokojných, zdravých, a keď sa o mňa všetci tak staráte, hneď mi je lepšie. Musí sa to zlepšiť, mama, ver mi.
Nemal by si sa o mňa tak báť, Elek. Nedáme si partičku dámy? No, samozrejme. No nie, Elek. Nehnevaj sa, ty radšej nie. Musíš sa ešte učiť. Ja by som si tak rád zahral. Len si sadni ku knihe. S tebou sa aj tak vôbec nedá hrať. Prečo? To nie je žiadna hra. Ty vždy vyhrávaš. Má pravdu. No radšej sa choď ešte trochu učiť. Predstav si, nechce sa mi. Nesmieš sa nahnevať, Elek, ale... Ale keby si nenosil domov ceny a medaily za výborný prospech v štúdiu, asi by som ti spravil kázeň. Vari mne? Veru, veru, vyzerá to tak, že svoje štúdium vôbec neberieš vážne. Minule som ťa pozorovala. Vyzeralo to, ako keby si v tých hrubých knihách len listoval. Ty si všetko len tak prebehol. Keby si nebol priniesol cenu najlepšieho z biológie, anatómie, fyziológie, farmakológie... Naozaj by som si myslel, že sa vlastne vôbec nič neučíš. Fakt, mama má pravdu. Učíš sa pozoruhodne málo. Ešte som ti nestačil povedať. Získal som prvú cenu aj za skúšku z patológie a z klinického lekárstva. To je báječné, Ele. Sme na teba veľmi hrdí. Prečo, mama? Vieš, škola, to vlastne ani nie je nič zvláštne. Napríklad naša stará nemocnica St. Mary. Izby pre nemocných, poviem ti, to nie je nejaký... povznášajúci zážitok. A na škole je to často ešte horšie. Elek, nikdy si sa nesťažoval. Na čo by to bolo dobré? Nakoniec túto školu som si sám vybral, či nie? V skutočnosti je táto škola dosť úbohá. Ale... Je biedne umiestnená, veru aj do špinavá a vybavenia... Nesmieš byť malicherný. Učia tam výborní profesori, odborníci na slovo vzatí. Napríklad taký Wright. Profesor Wright je nesporne svetová kapacita v bakteriológii, ale ak mám byť úprimný, nie je to práve môj ideál. Ale... Jeho teórie sú zaujímavé, lenže mne sa vidí, že je v nich príliš veľa vymysleného, nedoloženého. Taký anatom Clayton Green mi je oveľa bližší. Ten sa ti páči? Predstav si, mamička. Ten človek sa objavuje v posluchárni vždy presne o 9. Vyzliečie si zvrchník a oblečie si taký smiešne dlhý biely plášť. Ale čo? A prednáša o dušu. Same fakty. Pritom kreslí na tabuľu rôznofarebnými kriedami. Kreslí veľmi názorne. Každý mu musí porozumieť. Potom nás vezme do pitevne a všetko, čo kreslil, nám predvedie. Ukáže v skutočnosti. Ja by som do pitevne nevkročila. Ale Wright je slávnejší. A ty, Alexa, teraz na čo pripravuješ? Myslel som, že si dáme partičku dámy. Mal som na mysli tvoje štúdium. Bude to tá chirurgia? S chirurgiou je to zložitejšie. Aby som pravdu povedal, nejako zvlášť ma neláka. Prečo? Veľmi uvažujem, či vôbec mám ísť na záverečnú skúšku. Ale prečo? Vieš, mama, je to tak trochu risk. Nemám veľké znalosti z praktickej chirurgie. A vlastne už ani čas získať ich. Ale keby si tú skúšku spravil, mal by si titul, ktorý už niečo znamená. Mama, no, keď tak veľmi chceš, ja to teda skúsim. Neviem, či som to už spomínal. Na chirurgiu som musel zaplatiť zápisné, celých 5 libier. Takže na tú skúšku vlastne budem musieť ísť, nie? Veď som škód. Investoval som už toľko peňazí. Nemôžem ich nechať prepadnúť. El, ty... Tak kolega Freeman, ako sme dopadli? Naša škola sa zaradila medzi najlepšie v Anglicku. Vy, pán profesor Wright, nie ste už najslavnejším vedcom v odbore bakteriológie, ale získali ste si aj povesť výborného pedagóga, profesora. Čo nepoviete? Pozrite, pán kolega, lichvotky mi robia dobre, ale ide v prvom rade o vedu, o náš výskum. Ako hodnotili na kongrese naše inokulačné oddelenie a jeho výsledky? Ako by som to povedal skromne. Toto naše malé oddelenie v nemocnici St. Mary má už dnes svetové meno. Freeman! Ale aj francúzski odborníci museli uznať, že naša bakteriológia, predovšetkým zásluhou výsledkov vášho bádania, je na začiatku 20. storočia jednoznačne na čele svetového výskumu. Zase preháňate, pán kolega. Hovorím len pravdu, pán profesor. To je nezmysel. Ako môžeme mať dobrú fakultu, keď na nej nemáme ani poriadne strelecké mužstvo? Naša stará St. Mary napríklad dlhé roky vyhrávala medzinemocničný turnaj. A dnes? Tak to máte úplnú pravdu, pán profesor. No samozrejme, že mám pravdu. Ja mám vždy pravdu.
A vy? Čo ste vy spravili, aby sme sa nemuseli hanbiť? V podstate nič. No vidíte, nič. A prečo? Jednoducho nie strelcov, pán profesor. Nezmysel. Strelci sú, len ich treba nájsť a získať. Rozumiete, výskumníci, doktori nemôžu celý život loviť len baktérie. Dobrý lekár musí byť aj dobrým športovcom. Áno, pane. Nepapagájujte mi tu, doktor Freeman. Ako výskumník nie ste najhorší, ale ako môj zástupca ste celkom spravodliví. Počúvajte, naozaj neviete o nejakých mladých mužoch, čo vedia strieľať? Už... Bol by tu jeden študent, pán profesor. Ten Fleming. Fleming? Hej, to som si už všimol. Dobrý analytik, vie pozorovať. Zrejme bude aj inak šikovný. A čo je to za človeka? Má taký zábavný škótsky prízvuk, ale je naozaj zaujímavé, že získal v ročníku skoro všetky prvé ceny. Ale neviem, vidí sa mi dosť nevyspytateľný. Myslíte hlavatý? To je v poriadku. Výskumník musí byť trochu tvrdohlavý. A na čo sa chce špecializovať? Práve urobil výborne skúšku z chirurgie, lenže vy viete, že u nás máme len jedno jediné miesto pre chirurga. A to musí dostať za charikou. Povedzte, pán kolega, ten Fleming je naozaj taký dobrý strelec? Výborný. Porozprávajte sa s ním. Ďakujem vám za pozornosť. No povedzte, Elek, nebola to výborná prednáška. Profesor Ride je jednoducho úžasný, nie? Isté. Nevidíte to nadšenie okolo seba Fleming? Vám sa varím nepáčila jeho prednáška. Pán profesor Ride je veľký vedec. Anglicko môže byť na neho hrdé. A ja si jeho prácu veľmi vážim. Ale práve táto prednáška je na môj vkus... Viete, ja oceňujem vo vedeckej práci predovšetkým fakty. Presnosť. Nemienim sa dotknúť autority profesora Wrighta. Len mi trochu prekážalo, že v jeho skvelej prednáške bolo aj niekoľko nepotvrdených, nedoložených údajov. Nie ste trochu bezočivý, pán Fleming? Pýtali ste sa na moju mienku. Povedal som vám ju. V každom prípade som vám naozaj vďačný, že ste mi sem zadovážili vstupenku. Bolo to veľmi poučné. No, dobre. Pozrite sa, pán Fleming. Tú vstupenku ste nedostali náhodou. U nás vo výskume, u profesora Wrighta v laborke, ako my hovoríme, je taká malá, ale výborná partia výskumníkov. Sami mladí, schopní a predovšetkým nadšení chlapíci. Uvedomili ste si, že vlastne my u Wrighta otvárame celkom nové vedné odvetvie. Odvetvie s nádhernými perspektívami. Prečo mi to spomínate? Potrebovali by sme tam vás. Mňa? Áno. A vy ste navyše aj dobrý strelec, profesor to o vás vie. Nechceli by ste nastúpiť k nám do laborky? Ale to by som asi musel chváliť všetko, čo povie profesor Wright. Ak mu dokážete, že máte pravdu, on vie aj vstúpiť. Je to naozaj mimoriadna osobnosť. Úžasný vedec. Mimoriadna osobnosť. Vy ho neuznávate? Nerozumieme si. Profesor Wright je skvelý vedec. O tom nepochybujem. Svetová kapacita. Lenže ja som chirurg. A ako viem, vy v St. Mary miesto pre chirurga nemáte. Práve preto. Naše výskumné laboratórium, naša laborka, by pre vás mohla byť prípadne výbornou čakárňou na nejaké šikovné miesto. Príďte sa pozrieť. Naša práca je naozaj zaujímavá. Výskum. Tento výskum má budúcnosť, verte mi.
iste. Lenže ja neviem, či by zo mňa bol dobrý výskumník. No, my sme si vás už trochu ocúkali. Preverili. Sám veľký šéf má o vás záujem. Hovorí, že máte všetky predpoklady pre náročnú prácu bakteriológa výskumníka. Myslíme si teda, že by ste to mali skúsiť. Hovoríte, že sám profesor Wright... Áno. Má o vás veľký záujem. Ja viem. Ako ostrelca však. Tak toto je naša slávna laborka. V tomto malom laboratóriu, milý Fleming, môžeš spraviť veľkú dieru do sveta. Viem. Keď som začínal robiť v laborke, mamička moja, myslel som na vás. Iste vždy som chcel dokázať niečo veľké, ale predovšetkým kvôli vám, aby ste mali radosť, aby ste mohli byť na mňa hrdá. Ale neviete si predstaviť, mamička, aká tvrdá je práca výskumníka. Ja som to spočiatku tiež nevedel, ale neskôršie som sa naučil žuť tvrdý chlieb vytrvalosti a odriekania. Stovky, tisícky pokusov, roky bez nádeje, neúspechu, nezdaru. Ale vydržal som, mamička. A to je aj vaša zásluha. Pevnú vôľu a vytrvalosť som zdedil po vás, po svojich škótskych predkoch. V tomto skromnom laboratóriu som dospel. Tu som sa našiel. Pracoval som s vynikajúcimi ľuďmi. A nakoniec tu som aj spravil svoje objavy. Práve v tejto laborke sa mi v roku 1929 podarilo vypestovať takú šedivú, nenápadnú plieseň, ktorej sme dali meno penicilin. Len ja jediný som vedel, čo za zázrak sa v tej obyčajnej, nenápadnej pliesni skrýva. Penicilin. Tak čo je s vašim priateľom? Čakám. Aký je stav pacienta? Vidíte sa. Fleming, vy ste nasadili penicilín? Áno. A ako ste mu ho podali? To je práve vec, ktorá mi robí starosti. Opýtoval som sa Floriho, aké má skúsenosti s vnútrožilovým podávaním penicilínu. Rozhodne mi to neodporúčal. Tak, neodporúčal. A vy ste predsa... Strekol som raz dávku penicilínu do miechy mačke, ktorá mala ťažký zápalový proces. S akým výsledkom? Mačka to neprežila. Chápem. A vy teraz máte obavy... Už sa stalo. Nemal som na výber. Som presvedčený, že môj penicilín ľudským bunkám neškodí. Pichol som pacientovi 5000 jednotiek. Do bedier. A výsledok? Vidíte sa. Puls je celkom slušný. Neviem, ale vidí sa mi, že penicilín zaberá. Áno. Mne sa to zdá už hodinu, ale stále som si neistý, či nejde len o moje želenie. Ale nie, doktor Fleming. Mám dojem, že ráno vám bude môcť ako prvý
gratulovať. Bol to prvý človek, ktorého som liečil svojim liekom, u ktorého som na vlastné oči videl, ako penicilín zaberá. Vieš, mama, dosiahnuť takýto úspech nebolo ľahké. Predchádzalo mu odriekanie, slzy, aj pot. Ale keď som odrazu videl, že som nepracoval nadarmo, že môj liek vytiahol rovno z pažeráka smrti človeka, v tom momente som bol naozaj šťastný. No, Joe, ako sa cítiš? No, ako človek, čo sa vrátil z druhého brehu. Už je dobré, uzdravíš sa, to je isté. Viem, povedali mi, tvoj nový liek, Elek, je to zázrak. Obyčajná plieseň, ktorú som objavil už v roku 1929. Pre mňa je to zázračná plieseň. Bol som pri vedomí, vedel som, že umieram. A potom, povedz mi, prečo trvalo celých 13 rokov, kým si ten svoj zázračný liek použil a poprvý raz práve na mne. Vypestoval som síce plieseň a dá sa povedať, aj dosť správne rozpoznal jej antibakteriálne vlastnosti. Vedel som, aký je to liek, Joe. Ale Fleming musel prekonávať nedôveru všetkých, aj moju. Ale nevzdal sa. Dlho trvalo, kým sme sa naučili, ako sa najlepšie získava penicilín, na koho čistiť. Vieš, ten liek, ktorý ťa zachránil, bol zhruba miliónkrát čistejší ako ten, čo sa mne podarilo vyrobiť v laborke. Ale je to liek, ktorý mi zachránil život. A ty si jeho objaviteľom. Nikdy ti to nezabudnem. Celé ľudstvo to Flemingovi nezabudne. Možno som aj ja spravil chybu. Som len bakteriológ a nie chemik. Desiatky odborníkov pracovali na extrakcii a vyčistení tejto látky. Skvelí chemici ako napríklad Chain, výborní organizátori ako Flory, objavy amerických priemyselníkov, potom objav najvhodnejšieho kmeňa. Ale najväčšiu robotu ste spravili predsa len vy, Fleming. Ty si penicilín objavil. To je to najdôležitejšie. Najdôležitejšie je, že som mohol ním pomôcť práve tebe, svojmu priateľovi. A potom hádam aj iným. Osud je niekedy aj spravodlivý. Fleming, dnes ste slávnym. A budete ešte slávnejší. Nešlo mi o slávu. Ja viem. Ale počítajte s tým, že za takýto objav Nobelova cena vás neminie. Hlavná vec, že sa ti darí lepšie, Joe. Aký je to pocit, Elek? Premohol si smrť. Vynašiel som liek. Možno bude dôležitý pre celé ľudstvo. Musím sa vám priznať. Som dnes veľmi šťastný.